Výročné členské schôdze denných centier seniorov boli príležitosťou na zhodnotenie činnosti za uplynulé obdobie, bilancovanie dosiahnutých výsledkov a plánov ďalších aktivít. Stretnutia sa niesli v priateľskej atmosfére, nechýbal priestor na kultúrny program, diskusiu, výmenu skúseností aj na návrhy pre zlepšenie fungovania centier. Jedným z posledných stretnutí s primátorom a zástupcami mesta v Mestskom kultúrnom stredisku boli dve denné centrá, číslo 1 a číslo 3, ktoré sídlia na ulici Obrancov mieru. V súčasnosti má denné centrum číslo 3 takmer 200 členov. Na výročnej schôdzi okrem iného hodnotili stav financií v centre a riešili plánové aktivity na aktuálny rok. V lani zrealizovali v centre rôzne športové, kultúrno-spoločenské, vedomostné akcie aj rehabilitačné výlety. Pondelky máme takéto pondelkové rána, debatné krúžky, kde sa ľudia schádzajú a vlastne riešia svoje ako osobné problémy medzi sebou a vlastne zabudajú na tie svoje choroby, na tie starosti a vlastne toto je u nás cieľ, aby ľudia trošičku sa povzbudili a zabudli na všedné ako problémy. Ja sa ešte vyžívam, lebo si zaspievam v našej klubovánke a okrem toho ešte hráme aj muži ping-pong a je tam taká zaujímavá činnosť, že tam sa nenudíme. Veľmi sa teším, že sa v tom klube stretávame, pretože všetok stres sa odburá. Prídeme tu, zabavíme sa, človek nie je sám a myslí na niečo nové, pozitívne. Že môžeme ísť na zabavy, na výlety. No človek, keď je sám doma, tak čo môže? Rodina v robote a tak sa stretávame, tak je to super. Chodím spievať, vo ozvenie chodíme reprezentovať mesto. Tým, že sa stretávame, tak sme aj zdravší, lebo potrebujeme spoločnosť. Tá šiangová zábava, no táto paráda bola. S aktivitami začali už v januári a na čo sa chystajú v priebehu roka? MDŽ, úctu starším, Deň matiek a vianočné posedenie. Máme akciu Peču denné centra z Michaloviec, kde sa stretnú z viacerých klubov z Michaloviec a budeme predvádzať a piec šišky. Výlety máme Bonice, Podhajska, do Šarošpataku ideme, potom ideme na splav do Červeného kláštora, čiže je toho dosť veľa. Keďže jedno z najväčších denných centier seniorov využilo priestory, ktoré ponúka Mestské kultúrne stredisko, dopriali si jeho členovia aj dostatočný kultúrny zážitok v podobe pozdravov speváckych skupín Klubovanka, Vánok a Starší chlopy. Naj každý pamätá, šťastné búry jak jeden, naj každý pamätá.